hľadiska priestorového zadelenia, tak by začali dneska 7. lebo do 28. boli na ľade, mája. Tak by im dáky týždeň dali voľno. Vlastne dneska sme začali a skončíme 7. júla. To je hľadiska taký časový harmonogram a to by sme sa stretávali zase 26. Ale jedná sa o partiu alebo skupinu hráčov, ktorí sú mladí, že v tomto je prevažne juniorskom veku a prípadne ešte mladí hráči, ktorých som chcel, aby trénovali a zúčastnili sa letnej príprave, ako je Peter Bialočík, Matúš Paločko. By som povedal, od Leniaška majú plány odo mňa, tých, ktorí ostali, ja myslím, že z toho kadra ostalo viacej hráčov. A teď, aký je dneska trend, spoločné prípravy, v podstate letné už sa nejakým spôsobom nerešpektujú, pretože aj tie zmluvy sú postavené od 1.8. a tým pádom uvidíme, čo bude v auguste. Stretíme sa v podstate v auguste a začneme tam to už nejak kombinovať sucho ľad a pripraviť sa na súťaž. Ako, bolo to ťažšie, ale myslím si, že dalo sa to zvládnuť a myslím si, že toto tempo sa ešte bude stupňovať, lebo pod vedením našich trénerov to býva celkom ťažké, čiže bude to zábava. Venovali sme sa hlavne od začiatku tej vytrvalostnej časti, hlavne sily. A harmonogram je taký, že spočiatku je tá vytrvalosť, potom prejdeme do tej sily, rýchlosti a uvidíme, ako to trenéri celé naprogramujú.